Vstup stráži 4-metrová gorila, ale to podstatné sa skrýva za bránou. Jeden telefonát a vstúpite do rezidence Púpava v Jure nad Hronom. A vy si tu môžete vybrať z 2 tehlových 4-izbových domov. Fotovoltika, klimatizácia, vonkajšie žalúzie alebo výrivka? Predprípravy sú už hotové. Dnes je to holodom a teraz si skúste predstaviť toto. A nemusí to zostať iba pri predstave. Dom vám developer môže dokončiť na kľúč. Každý dom má 160 m2, vrátane terasy. Holodom alebo dokončenie na kľúč. Vy rozumiete, ako váš nový domov bude vyzerať.